Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Odporúčame prijať na dnešnom zastupiteľstve ešte jedno uznesenie. Máte to tam pod bodom 4.7, bolo vám to na stoli doručené v písomnej podobe, tak sa pozrite, pretože nakoľko táto žiadosť obsahovala žiadosť na zastupiteľstvo, kde bol podaný návrh pre vás, aby ste zrušili už prijaté uznesenie. Mestská rada túto žiadosť prerokovala, nakoľko je toto ostatné zastupiteľstvo v tomto roku, tak aby sme zbytočne neprerokovávali až následne takúto žiadosť, pretože jedná sa tam zároveň, sú tam vydané rozhodnutia v správnom konaní ohľadne predmetu tejto žiadosti, takže zbytočne, aby sme to nejakým spôsobom nepredržovali. Mestská rada odporúčila v takomto znení prijať zastupiteľstvu k uzneseniu. Máte vy potom možnosť v tom bode 4.7 sa k tomu vyjadriť. Z mojej strany všetko, takže chcem sa opýtať, máte niekto iný nejaký návrh na rokovanie dnešného zastupiteľstva do programu tak, ako ho máte predložený pred sebou? Pokiaľ nemáte žiaden doplňujúci návrh, dovolte mi teda nechám hlasovať o návrhu programu dnešného rokovania tak, ako je v texte. Materiál, poprosím vás, hlasujeme o programe. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme hneď k bodu číslo 2 a je to schválenie návrhovej komisie, mandátovej komisie a volebnej komisie. Dovolte mi teda, aby som prednesol návrh na zloženie návrhovej komisie. Navrhujem, aby táto komisia pracovala v zložení pán poslanec Balko ako predseda, pán poslanec Balo ako člen a pani poslankyňa Mária Budinská ako členka návrhovej komisie. Máte niekto nejaký iný návrh, doplňujúci návrh? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o tomto návrhu. Poprosím vás, hlasujeme o návrhovej komisii. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhá komisia, navrhujem návrh na zloženie mandátovej komisie ako predsednička inžinierka Kazimírová, ako člen pán poslanec Udička a druhá členka pani poslankyňa Hricová. Máte nejaký iný alebo pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu zloženie mandátovej komisie. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k poslednému návrhu na komisie a je to volebná komisia. Navrhujem na dnešné zastupiteľstvo, aby volebná komisia pracovala v zložení pán poslanec Štefanča ako predseda, pán poslanec Považan ako člen a pani poslankyňa Šmondrková ako členka volebnej komisie. Máte niekto nejaký iný alebo pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na zloženie volebnej komisie. Ďakujem pekne, komisie máme schválené, môžeme začať pracovať. Ešte dve procedurálne veci. Za zapisovateľku dnešného zastupiteľstva určujem inžinierku slečnú Moniku Šmondrkovú a overovateľku zápisnice pani poslanky inžinierku Danielu Repisku. Dobre, tým pádom sme vyčerpali bod číslo 2. Ale aby sme teda mohli začať rokovať, takže poprosím, máme už prezenčnú listinu, ale tak vizuálne z 13 poslancov všetci sú prítomní, takže zastupiteľstvo je uznášanie schopné. Posledne bol overateľ zápisnice ostatného zastupiteľstva. Kto? Pani Vavrová. Pani Vavrová. Boli dvaja overovateľia. Mirko Štefanča a... Zistíme, kto to bol. A... Katka? Ja som nebol.
Opýtam sa, či máme informáciu, či bol overený zápis do zastupiteľstva alebo nie. Neoverovali ste? Neoverovali. Zatiaľ nie. Dobre. Takže túto informáciu poskytneme na ďalšom zastupiteľstve. Dobre. Takže ďakujem pekne. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 3, kontrola plnenia uznesení. Pani primárka, nech sa páči. Ja, krátučko, nemáme k dnešnému dňu žiadne nesplnené uznesenia, ktoré by boli terminované, takže zatiaľ je všetko v poriadku. Ďakujem pekne. Otváram k tomuto bodu rozpravu, kontrola plnenia uznesení. Pokiaľ sa nikto nehlási do rozpravy, dovolte mi, aby som ukončil tento bod a prejdeme k bodu číslo 4 a to sú prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Štandardne už najbohatší bod, takže máme tam prvú žiadosť, je to obchodná verejná súťaž, návrh na schválenie výsledku súťaže. Takže mestská rada to prerokovala na svojom zastupiteľstve a v uznesení schválila odporučiť mestskému zastupiteľstvu alternatívu 2 návrhu na uznesenie aj v tom prvom prípade. Takže poprosím za vecné príslušné komisie, chcete sa ešte vyjadriť k tomuto? Nechcete, lebo to bolo ešte predmetom pôsobnosti minulých komisií. Poprosím vás tejto žiadosti, otváram rozpravu, nech sa páči. Bola to tá známa žiadosť z minulosti, ktorý ste ešte pokračujúci poslanci, bola to žiadosť pána Smeláka a komisia odporúčila, a teda aj mestská rada odporúčila odpredať a je to tá varianta číslo 2, aj prijatie ponuky, kde mestské zastupiteľstvo schváluje na základe komisionálneho vyhodnotenia obchodnej verejnej súťaže odpredať. Dobre, takže takže poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, končím rozpravu k tejto žiadosti a ideme hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie záznam z vyhodnotenia obchodnej verejnej súťaže, tak ako máte uvedené v texte. Poprosím vás, prvé uznesenie, kde berieme na vedomie, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A hlasujeme o druhom uznesení k vyhodnotení tejto ponuky, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje na základe komisionálneho vyhodnotenia obchodnej verejnej súťaže, tak ako to je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tejto alternatíve. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšie uznesenie, zase alternatíva 2. Jedna sa podala od 2 druhých pozemkov, aby vám bolo jasné. A tam taktiež sa teda schvaľuje na základe vyhodnotenia obchodnej verejnej súťaže, tak ako máte uvedené v texte. Poprosím, hlasujem o tomto treťom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a je to 4.2, obchodná verejná súťaž, návrh na schválenie výsledku súťaže. Takže k tomuto, nech sa páči, pani vedúca, máte slovo ako predkladateľ materiálu. Ďakujem pekne. Mesto Hernovica na základe uznesení mestského zastupiteľstva číslo 198 a 199 zo dňa 12.9.2018 vyhlásilo obchodnú verejnú súťaž číslo 06/2018 na uzavretie kúpnej zmluvy
a to stavby s pozemkou budovy Centra voľného času a zastavanej plochy a nádvoria o výmere 120 m štvorcových a záhrady o výmere 450 m štvorcových. Lehota na predkladanie súťažných návrhov bola určená do 22.10.2018. Do uplynutia lehoty nebol predložený ani jeden súťažný návrh. A keďže v zmysle schválených podmienok súťaž, že výsledok podlieha schváleniu mestským zastupiteľstvom, tak navrhujeme, aby mestské zastupiteľstvo ukončilo súťaž ako neúspešnú. V tom zmysle je vlastne pripravené aj uznesenie mestského zastupiteľstva. To je všetko. Ďakujem pekne. Nech sa páči, k tomuto bodu otváram rozpravu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nemá nikto záujem vystúpiť, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo za prvé berie na vedomie záznam z vyhodnotenia obchodnej verejnej súťaže. Poprosím vás, hlasujeme o tom, že beriete na vedomie záznam. Ďakujem pekne. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje ukončiť obchodnú verejnú súťaž a vyhodnotiť ako neúspešnú. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší bod je bod číslo 3 a je to bod, kde je žiadosť Stredoslovenskej distribučnej pri Rajčianke. A je to vlastne doriešenie tejto žiadosti a majetkoprávnych vecí. Taktiež tento materiál predkladá pani inžinierka Záhorcová, vedúca oddelenia ekonomické. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Na zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo 7.11.2018, bola prerokovaná žiadosť Stredoslovenskej distribučnej akciovej spoločnosti o majetkové vysporiadanie nehnuteľnosti na odkúpenie pozemku pod energetickým zariadením trafostanicou, ktorá bola vybudovaná v rámci stavnej akcie v Reviskom podzámči. A to čiastočne aj na pozemku, ktorý je vo vlastníctve mesta. Nakoľko tento pozemok je v liste vlastníctva zapísaný v liste vlastníctva zákaz cudzenia a zaťaženia pozemku, bol odporúčený a následne aj mestským zastupiteľstvom schválený zámer iba prenajať predmetný pozemok Stredoslovenskej distribučnej akciovej spoločnosti. Zámer prenajať pozemok z dôvodu hodného osobitného zreteľa bol schválený uznesením 223 z roku 2018 s tým, že o nájme predmetného majetku mesta rozhodne mestské zastupiteľstvo trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov po zverejnení zámeru prenajať majetok a to na 15 dní pred schvaľovaním nájmu mestským zastupiteľstvom na úradnej tabuli mesta na webovom sídle mesta. Zámer bol zverejnený na úradnej tabuli dňa 26.11.2018 a tak je splnená táto zákonná povinnosť. Je pripravené uznesenie, ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje prenajať do nájmu uvedený pozemok, a to z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Tento dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že ide o nájom pozemku zastavaného energetickým zariadením, ktorý vybudovala teda Stredoslovenská distribučná akciová spoločnosť. Podmienky nájmu sú doba nájmu na dobu neurčitú, výpovedná lehota 3 kalendárne mesiace, ročné nájomné 0,7 eur na meter štvorcový. Ďalšie podmienky nájmu je oprávnený dohodnúť primátor mesta v zmluve o nájme a ďalej primátor mesta bude oprávnený zmluvu o nájme vypovedať alebo odstúpiť od zmluvy o nájme v prípade, ak nájomca poruší dohodnuté zmluvné podmienky alebo pri splnení iných podmienok ustanovených platnými právnymi predpismi. To je všetko. Dobre. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nie záujem vystúpiť v rozprave, nikto sa nehlási, takže mi dovolte, aby som ukončil
rozpravu a nechal teda hlasovať o návrh na uznesenie, ktoré odporúčal Mestská rada taktiež prijať v Mestskom zastupiteľstvu v tomto znení, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje súlady ústavným paragrafu 9 a tak, ako je ďalej uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je žiadosť na návrh na nadobudnutie vlastníckeho práva k stavbe bunka pre bankomat Žarnovica. No, takže tento materiál taktiež predkladaná rokovanie zastupiteľstva pani Hnedka Záhodcová. Nech sa páči, pani Bredica. Ďakujem pekne. Na poslednom zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo 7.11. mestské zastupiteľstvo schválilo kúpu nehnuteľnosti stavby bunka pre bankomat Žarnovica od Všeobecnej úverovej banky a to za kúpnu cenu vo výške 4 800 €. Zároveň mestské zastupiteľstvo uznesením číslo 225 z roku 2018 schválilo zámer po nadobudnutí vlastníckeho práva k stavbe prenechať do nájmu VUBčke nebytové priestory v uvedenej stavbe o rozlohe 8,12 m² a to za účelom prevádzkovania bankomatu s tým, že o nájme nebytových priestorov rozhodne mestské zastupiteľstvo trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov po zverejnení zámeru prenajať predmetné nebytové priestory najmenej na 15 dní pred schvaľovaním nájmu mestským zastupiteľstvom na úradnej tabuli mesta a na webovom sídle mesta. Táto podmienka bola splnená tým, že tento zámer bol zverejnený dňa 26.11.2018. Je pripravené uznesenie, v ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje prenechať do nájmu Všeobecnej úverovej banke nebytové priestory v uvedenej stavbe o rozlohe 8,12 m² za účelom prevádzkovania bankomatu z dôvodu hodného osobitného zreteľa, ktorý spočíva v tom, že ide o nájom nebytových priestorov v stavbe, ktorú nadobudne mesto do vlastníctva od budúceho nájomcu VUB a ktorej časť má aj naďalej slúžiť svojmu účelu, tak ako aj doteraz, to je na poskytovanie bankomatových služieb pre verejnosť. Podmienky nájmu sú doba nájmu na dobu neurčitú, výpovedná lehota, 3 kalendárne mesiace, ročné nájomné za nebytové priestory 17 € za meter štvorcový. V uvedenom najmä nie sú zahrnuté náklady za plnenie poskytované v súvislosti s užívaním nebytových priestorov a ďalšie podmienky nájmu je oprávnený dohodnúť primátor mesta v zmluve o najmä a taktiež primátor mesta bude oprávnený zmluvu o najmä vypovedať alebo odstúpiť od zmluvy o najmä v prípade, ak nájomca poruší dohodnuté zmluvné podmienky alebo pri splnení iných podmienok ustanovených platnými právnymi predpismi. To je všetko. Ďakujem pekne, pani vedúca. Pre vás, aby ste vedeli, že je to trošku je to zavádzajúce, hlavne tí, ktorí ste noví a možno, že aj niektorí diváci televízie budú prekvapení, že ideme kupovať nejakú bunku pre bankomát, ale v minulosti, neviem prečo, aký bol dôvod, že musel niekto iný stavať za mesto autobusové zastávky, takže je to vlastne tá nevyužívaná autobusová zastávka, lebo po rekonštrukcii námestia jednoducho bolo vyhodnotené, že je dosť neštandardne, aby uprostred križovatky bola autobusová zastávka a v tom novom projekte vlastne sa posunula z toho námestia kvôli bezpečnosti, plynulosti, premávky a vlastne táto autobusová zastávka, tak ako ste to mali aj v tej grafickej podobe znázornené, alebo vidíte to teda aj v tomto priloženom plániku, ktorý tu máte, tak tá autobusová zastávka sa nám jednalo o to, že tam rôzny mnohokrát neprispôsobiví občania sa tam schádzali a nebolo to dôstojné miesto, teda robili tam od osobnej telesnej potreby všetko možné.
tak preto sme sa rozhodli, že to vysporiadame, pretože to dokonca nebolo ani zlegalizované na katastri, takže sme tlačili pôvodného teda investora v úpku a podarilo sa nám to, ja neviem, pani Prnoská, nechcem posunúť nejaký zavádzajúci termín, možno po 4 rokoch? Od roku 2015. Áno, VÚPka je veľmi ústretová. Myslím si, že v minulosti ten zámer, ten bankomat tam namontovať sa mi podarilo minimálne za jednu desatinu času, ale tak ako konečne sme to mohli takto nadobudnúť, keďže sme sa s nimi dohodli, za akých podmienok a musíme potom nájsť zmysluplné nejaké využitie na ten priestor. Možno, že by sme tam zatiaľ, pokiaľ nebude dobudovaný, možno kaštiel, by sme hľadali nejaký priestor možno na infocentrum, ale uvidíme, na tom sa dohodneme, ako využijeme tento priestor a možno, že by ho mohol zdieľať ešte aj niekto iný, ktorý normálne súkromne podniká, takže podstatné je to, že sme sa konečne k tomu dopracovali. Z mojej strany všetko, aby som doplnil, nech sa páči, otváram k tomuto budú rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nie je žiaden dotaz, pripomienka, tak mi teda dovolte, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúčila prijať v takomto znení na svojom rokovaní, kde vlastne mestské zastupiteľstvo schvaľuje po nadobudnutí vlastníckeho práva bunka pre bankomat a tak ďalej, ako uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a je to návrh na schválenie opravy chyby v uznesení. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca, pani inžinierka Zaučová. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Ďakujem pekne. Pri spracovaní materiálov na zasadnutie mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo 12.9.2018 vo veci schválenia uzavretia zmluvy o zriadení vecného bremena plynovej prípojky v prospech pána Mareka Urblíka ako vlastníka stavby, došlo nedopatrením sa uviedla výmera pozemku 1289 metrov štvorcových, ale správne má byť 649 metrov štvorcových. A v tom zmysle je pripravené aj uznesenie. Takže jednoduchá vec. Cez to všetko otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči, chcete sa prihlásiť? Pokiaľ nie, teda končím rozpravu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje opravu chyby v uznesení číslo 179, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je žiadosť pána Tomagu, pani Tomagovej a ďalšie pani Tomagovej, bytom Voznica, o zriadenie vecného bremena na pozemku vlastníctva mesta, to kanalizačná prípojka. Tento materiál do zastupiteľstva taktiež predkladá pani inžinierka Záhorcová. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Pán Juraj Tomaga v zmysle zmluvy o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena číslo 2018/08, ktorá bola uzatvorená dňa 5.10.2018, doručil geometrický plán skutočného zamerania kanalizačnej prípojky zriadenej na pozemku vo vlastníctve mesta a požiadala o uzavretie riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena. Uzavretie zmluvy o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena bolo schválené uznesením mestského zastupiteľstva číslo 181 z roku 2018 zo dňa 12.9.2018, kde jednorázová odplata za zriadenie vecného bremena bola stanovená vo výške 3 eurá za každý aj začatý bežný meter inžinierskej siete. V tomto zmysle je pripravené aj uznesenie, ktorým mestské zastupiteľstvo schvaľuje zriadiť na pozemok vo vlastníctve mesta vecné bremeno podľa ustanovenia paragrafu 150,
1 a následne občianskeho zákonníka. Vecné bremeno bude zriadené v prospech vlastníkov nehnuteľnosti stavby v prospech teda pána Juraja Tomagu a manželky Lidie Tomagovej. Vecné bremeno bude zriadené ako vecné právo bez časového obmedzenia, to je na dobu neurčitú. Všetky náklady spojené so zriadením vecného bremena a so zápisom do katastra nehnuteľnosti budú znášať oprávnený z vecného bremena. To je všetko. Ďakujem pekne. Je to vlastne ten známy domček oproti kostolu. Máte to aj podľa toho priložené mapky a geodetické zamerania. Takže je to vlastne len usporiadanie toho stavu, ktorý tam v minulosti bol, ale vlastne teraz je usporiadaný už tak, aby mohol byť skutočne bez problémov prevádzkovaný aj táto nehnuteľnosť. Takže nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nie je žiaden dotaz, nikto sa nehlási do rozpravy, ja by som ukončil rozpravu, nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúčilo v takomto znení prijať aj rokovanie Mestskej rady vo svojom uznesení, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu 1 odstavec 4 písmeno A zákona Slovenskej národnej rady číslo 369 a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a ten bod je vlastne na základe žiadosti, ktorá vám zrejme bola doručená, taktiež priložené to materiály. Tento materiál predkladá pán inžinier Bača na rokovanie. Ja len v úvode tohto materiálu by som chcel poznamenať, že skutočne sme ho, už ako som spomínal, zaradili dodatočne do programu rokovania, pretože tam už bežia iné správne konania pri nakladaní predmetom tejto žiadosti. Takže nech sa páči, pán vedúci, máte slovo. Ďakujem. Bod 47, návrh na zrušenie uznesenia číslo 226/2018 Mestského zastupiteľstva, ktorým sa schválilo vyradenie skladovej bunky na ulici Mierovej. Materiál obsahuje dva návrhy uznesení. Prvým je Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie list napísaný pani Máriou Kopčákovou v mene nájomníkov obytného domu na ulici Mierovej 832/15, ktorom navrhuje Mestskému zastupiteľstvu zrušiť uznesenie číslo 226/2018 zo dňa 7.11.2018 o vyradenie neupotrebiteľného majetku mesta, čo je skladová bunka. A druhý bod, návrh uznesenia pre Mestské zastupiteľstvo by neschválilo návrh na zrušenie uznesenia číslo 226/2018 Mestského zastupiteľstva zo dňa 7.11. o vyradenie neupotrebiteľného majetku mesta. Dôvodovou správou je, že stavebný objekt označený popisným spôsobom skladová bunka na Mierovej ulici je určený k asanácii s vytvorením spevnenej plochy, ktorá bude pričlenená k ploche revitalizovaného vnútrobloku. Zachovanie bunky pre účel využitia ako skladový priestor sa nestretol s jednoznačnou ústretovosťou obyvateľov vnútrobloku. Prípadné zachovanie skladovej bunky by podliehalo kompletnej rekonštrukciu, čo by zvýšilo finančnú náročnosť revitalizácie vnútrobloku. Mestská rada, teda, ktorá zasadla 10.12. odporúča mestskému zastupiteľstvu neschváliť zrušenie vyššie uvedeného uznesenia a nevyhovieť žiadosti pani Márii Kopčákovej. Ďakujem pekne. Ja ešte na doplnenie pána vedúceho, viete, že to bolo predmetom rokovania, pretože skutočne tá bunka, pokiaľ my sme podávali ten projekt, ja som to už spomínal, a teraz hovorím hlavne pre tých kolegov, ktorí ste novozvolení, že tá bunka, ktorá tam nie je v dobrom stave, nebola zaradená do tohto projektu revitalizácie toho územia, pretože my sme do doby podania a termínu podania na tento projekt, ktorý bol stanovený riaditeľom orgánom, nemali odpovede všetkých dotknutých, ktorí sme oslovili, že či skutočne to nie je vlastníctvom, ja neviem, SPP distribúcie a ostatných inštitúcií, pretože to sú akcie spoločnosti, u nich neplatí lehota do 30 dní, aby sa vyjadrili, takže my sme čakali na tie odpovede, ale nemohli sme to zaradiť do projektu, pretože zase riadiaci orgán
musíte dokladovať časti toho projektu vzťah tomu objektu a nehnuteľnosti a my sme ho jednoducho nemali ani na liste vlastníctva, my sme nevedeli ho zariadiť toho projektu, treba opraviť ho a neviem niečo s ním spraviť. Takže projekt odišiel na revitalizáciu toho územia, medzi tým teda ten objekt sa ukázalo, že skutočne nikto nevlastní, mali sme už zistené, že vlastníctvo nikto nepreukázal alebo sa neprihlásil k vlastníctvu, tým pádom my, aby sme ho mohli aspoň sanovať a asanovať v tomto území, aby teda nebol už tým rušivým elementom, tak najprv sme ho museli naviesť do majetku, lebo my môžeme vyložiť výdavky len na taký majetok, ktorý skutočne vlastníme, a potom sa vydalo to sanačné povolenie Búraci teda, jednoducho povedané, takže je tam už vydané pravoplatné, je to vyňaté z majetku ako prebytočný majetok, tým, že to bolo navedené do majetku, bolo to schválené ako prebytočný na predchádzajúcich zastupiteľstvách, si nepamätám presne 7.11. Ďakujem pekne týmto uznesením a dnes teda prišla tá žiadosť a v tej žiadosti sa nás obracali, takže tam už je veľmi veľa krokov spravených na to, aby ten priestor bol tam už definitívne upravený tak, ako by mal byť a aby teda nebolo to nejakým rušivým elementom, respektíve aby to nebolo predmetom ďalších výdavkov zo strany mesta, pretože v takomto stave by to tam nemohlo jednoducho zostať. Takže mestská rada prerokovala túto žiadosť a aby tie veci procesné nemuseli byť nejak zbytočne oddialované, ktoré tam bežia, eventuálne aj žiadatelia, aby boli vyrozumení čo najskôr. Mestská rada to zaradila do rokovania a predložila návrh na uznesenie v takejto forme, ako máte v písomných materiáloch. Nech sa páči, otváram k tejto žiadosti rozpravu. Pokiaľ sa nikto nehlási do rozpravy, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie list napísaný pani Kopčákovou, tak ako máte uvedené v texte, kde berieme na vedomie, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Nechám hlasovať teraz o druhom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje návrh na zrušenie uznesenia číslo 226 z roku 2018, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Týmto vlastne sme vyčerpali bod číslo 4 a ideme k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 5. Obstarávanie a schválenie územného plánu mesta. Tento materiál máte predložený. Materiál predkladá pani vedúca, pani inžinierka Gregorová, vedúca oddelenia výstavy investície životného prostredia. Nech sa páči, pani vedúca. V súčasnosti platný územný plán mesta Žarnovica, ktorý obsahuje už väčší počet zmien a doplnkov, tak sa stalo, že už znižuje sa teda jeho prehľadnosť, nakoľko aj územnoplánovacia dokumentácia bola schválená ešte v roku 1982. Preto z tohto dôvodu mesto Žarnovica ako orgán územného plánovania sa rozhodlo, že bude obstarávať nový územný plán mesta. Toto rozhodnutie schválilo aj mestské zastupiteľstvo Žarnovici uznesením číslo 158 z roku 2016 na svojom zasadnutí dňa 13. septembra 2016. Na základe tohto uznesenia sa bolo vypracované zadanie pre územný plán mesta Žarnovica, ktoré bolo prerokované v zmysle zákona, v zmysle stavebného zákona číslo 50 z roku 1976, mením neskorších predpisov. Následne bolo toto zadanie posúdené aj okresným úradom Banská Bystrica a bolo aj schválené uznesenie mestského zastupiteľstva v Žarnovici číslo 142 z 2018 dňa 27. júna 2018. Ministerstvo dopravy a výstavby Slovenskej republiky v súlade so zákonom o poskytovaní dotácií na spracovanie územnoplánovacej dokumentácie obcí a miest poskytuje z rozpočtovej kapitoly Ministerstva dopravy a výstavby dotáciu obcí na spracovanie územnoplánovacej dokumentácie, ktorou je koncept riešenia územného plánu obce,
a návrh územného plánu obce alebo územného plánu zóny. V súlade s týmto zákonom môže mesto v rozpočtovom roku 2019 požiadať o dotáciu v čase od 15. januára 2019 do konca februára 2019. O poskytnutí tejto dotácie ministerstvo rozhodne do 15. mája 2019, pričom úspešný žiadateľ je následne povinný predložiť podklady pre získanie dotácie najneskôr do 15. novembra 2019. K žiadosti o dotáciu treba priložiť prílohy, s ktorou je jedno aj uznesenie mestského zastupiteľstva o súhlase, ktoré nesmie byť staršie ako 3 mesiace, že proces obstarávania a schvaľovania územnoplánovacej dokumentácie potrvá najviac 3 roky od uzatvorenia zmluvy o poskytnutí dotácie. Na základe tohto mestské zastupiteľstvo teda berie na vedomie podanie žiadosti mesta Žarnovica o poskytnutie dotácie na spracovanie územného plánu mesta Žarnovica v mysle zákona o poskytovaní dotácií. A k žiadosti o dotáciu teda je potrebné doložiť uznesenie mestského zastupiteľstva o súhlase, že ten proces obstarávania a schvaľovania územnoplánovacej dokumentácie potrvá najviac 3 roky od uzatvorenia zmluvy o poskytnutí dotácie. To je všetko. Ďakujem pekne, pani vedúca. Jednoducho povedané, že musíme včas požiadať ministerstvo o túto dotáciu a k tomu musí byť prijaté uznesenie platné, priložené k tejto žiadosti zastupiteľstvom o žiadosť na poskytnutie takýchto finančných prostriedkov. Dobre, z mojej strany všetko, otváram tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Dotáz alebo nejaký iný pozmeňujúci návrh, nech sa páči. Pokiaľ nie, nechám teda uzatvorím rozpravu a nechám hlasovať o uznesení, ktoré schválila a odporúčila aj Mestská rada v takomto znení prijať mestskému zastupiteľstvu, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie podanie žiadosti mesta Žarnovica o poskytnutie dotácie. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje, že proces obstarávania a schvaľovania územného plánu sa aj dokumentácie, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie proti. Ďakujem pekne. Sme v bode číslo 6. Bod číslo 6 je zmena rozpočtu. Rozpočtové opatrenie číslo 11 roku 2018. Nech sa páči. Materiál predkladá pani Jirka Zahocová. Pani Jirka, máte slovo. Ďakujem pekne. Týmto rozpočtovým opatrením sa navrhuje upraviť rozpočet mesta na rok 2018 následovne. Povoleným prekročením príjmov upraviť rozpočet na položke 111 dan z príjmov fyzických osôb o 7060 eur. Tieto sa vo výdavkovej časti použijú na dofinancovanie investičných akcií, a to na rekonštrukciu sociálnych zariadení pri kolkárni v čiastke 4000 eur. Jedná sa o výdavky na vykurovanie, prípravu teplej vody a stavebný dozor. Ďalej na rekonštrukciu horného kaštieľa v čiastke 1560 eur a na vypracovanie ďalšej projektovej dokumentácie na rekonštrukciu horného kaštieľa v čiastke 1500 eur. V bežných príjmoch a bežných výdavkoch povoleným prekročením rozpočtovať základnej škole 3920 eur. Sú to príjmy z vratiek zdravotného poistenia za zamestnávateľa za prenesený výkon štátnej správy z roku 2018, ktorý vo výdavkovej časti bude použitý na úhradu výdavkov základnej školy. Ďalej základnej škole rozpočtová 4500 eur. Je to príjem z príspevku rodičov na stravovanie žiakov, ktorý sa vo výdavkovej časti bude rozpočtovať na položke potraviny. Takisto materskej škole rozpočtová 4900 eur. Je to príjem z príspevku rodičov na stravovanie žiakov, ktorý sa vo výdavkovej časti bude rozpočtovať na položku potraviny. Na položku 212003 rozpočtová 336 eur. Je to príjem z nájomného bytových domov, ktoré sa použijú na výdavky nájomných bytov.
v bežných grantoch povoleným znížením rozpočtu opraviť položku 311 bežný grant o 5900 eur a rozpočtovať ju na 320, na položku 321 kapitálový grant. Vo výdavkovej časti sa o túto čiastku znižia bežné výdavky a zvýšia kapitálové výdavky základnej školy. Jedná sa o finančné prostriedky poskytnuté základnej škole z úspešného projektu z nadácie KOP Jednota pod názvom Program podpory lokálnych komunít. To je všetko. Ďakujem, pani vedúca. Mestská rada taktiež prerokovala na svojom rokovaní návrh tohto rozpočtového opatrenia a odporúčila mestskému zastupiteľstvu prijať ho v takomto znení, ako máte pred sebou. Nech sa páči, otváram tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nikto sa nehlási do rozpravy, dovolte, aby som ukončil rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 11 z roku 2018. Poprosím, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, to je bod číslo 7, to je to správa hlavnej kontrolórky mesta o výsledkoch kontrol. Nech sa páči, pani inžinierka Balková, hlavná kontrolórka mesta, má slovo. Takže od posledného zastupiteľstva som ukončila dve kontroly. Jedna je kontrola dodržiavania zákonnosti, účelnosti a efektivnosti pri hospodárnym s finančnými prostriedkami v podmienkach mestskej polície za obdobie od 1.1.2017 do 36.2018. Pokúsim sa to skrátiť, je to dosť rozsiahly materiál, ktorý ešte mali v dispozícii, tak aspoň teda nejaké nedostatky alebo porušenia. Kontrolou boli overované aj primárna výdavková časť rozpočtu na tento program. Čo sa týka výdavky na mzdy a odvody, tu neboli zistené nedostatky, alebo ja konštatovaná, bol konštatovaný súlad so zákonom rozpočtových pravidlám, že vlastne tieto prostriedky boli, a teda finančné prostriedky boli vyznané na ten účel, na ktorý boli v rozpočte schválené a akumulované. Čo sa týka povinnosti zamestnávateľa prijať opatrenie na ochranu majetku, boli v súvislosti s touto kontrolou v aj osobných spisoch kontrolované povinnosť zamestnávateľa zabezpečiť svoj majetok podľa zákona o majetku obcí a v súvislosti s tým aj ustanovenia zákonníka práce boli preverované. Kontrolou bolo zistené, že kontrolovaný subjekt nemá v zmysle paragrafu 185 zákona o 311/2001, teda zákonníka práce, písomne zverené predmety zamestnanca, za ktoré by teda zodpovedal za stratu. K tomuto sa teda viažu z kontrolných zistení odporúčania a zároveň aj opatrenia. Čo sa týka čerpania finančných prostriedkov na položke tovary a služby, boli vybrané oblasti výdavkov na stroje, prístroje a zariadenia a výdavkov na pracovné ochranné pracovné pomôcky. Pri kontrole bolo zistené v jednom prípade nesprávne zatriedené výdavkov a čo sa týka jednej z faktúr, bolo zistené, že nedostatočným teda výkonom finančnej kontroly bol výdavok priradený mestskej polícii napriek tomu, že zmluva a teda výdavky smerovali na ako výdavky verejnej správy a mali by teda zatriedené funkčné klasifikácie 0111. Čo sa týka tejto oblasti, bolo skontrolované aj plnenie povinností podľa vnútornej smernice o verejnom obstarávaní, všetko boli zákazky s nízkou hodnotou a nebolo zistené porušenie. Čo sa týka prostriedkov na kapitálové výdavky, tie boli čerpané iba v roku 2017 a boli vynaložené v súvislosti s meračmi rýchlosti. Pri kontrole bolo overené aj plnenie povinností subjektu, čo sa týka plnenie povinností zo zákona o slobodnom prístupe k informáciám, zverejňovanie zmluv, faktúr
a objednávok, tiež neboli zistené nedostatky. Čo sa týka príjmy do rozpočtu mesta, z činnosti mestskej polície tvorili ich príjmy z pokut a príjmy za stráženie objektov. Pokuty v blokovom konaní v tejto oblasti neboli zistené nedostatky. Iba z kontroly vyplynulo odporúčanie, aby tieto ako prísne zúčtovateľné tlačivá boli účtované v podsúvahovej evidencii v súlade s postupným účtovania. Ďalej, čo sa týka odvodu finančnej hotovosti získanej z pokút do pokladne mesta, bolo zistené, že mestská polícia vlastne funguje v osobitnom režime a odvádza finančné prostriedky priamo do hlavnej pokladne mesta, teda nemá vlastnú pokladňu, tak ako je to u iných vecných útvarov. Kontrolou bolo zistené, že boli porušené vnútorné ustanovenia smerníc mesta tým, že zostatok finančnej hotovosti, ktorý je stanovený pre jednotlivých príslušníkov a príslušníka, ktorý odvádza celú hotovosť do hlavnej pokladne, boli v kontrolovanom období prekročené. S tým súvisí aj uložené opatrenie zabezpečiť túto činnosť za ochranu majetku mesta. Čo sa týka príjmov zo zmluv o poskytovaní služieb ochrany objektov, tu vlastne prinuli príjmy do rozpočtu mesta z dvoch zmluv. V 31.12. bolo zistené v jednom prípade zmluvy, že tam bola evidovaná pohľadávka, nakoľko k nej neboli predložené žiadne ďalšie dokumentácie o postupe vo vymáhaní tejto pohľadávky. Bol kontrolovaný subjekt upozornený na plnenie si svojich povinností správcu pohľadávky. Ďalej bolo kontrolou zistené, že neboli dodržané tých povinností správcu pohľadávky aj v tom, že neboli v súlade so zmluvou vyhotované úradné záznamy o výjazdoch a účtované na tento účel finančné prostriedky. Subjekt bol upozornený na plnenie povinností zo zmluv a teda aj na zabezpečenie svojho majetku. Čo sa týka pohľadávok z pokút neuhradnených na mieste, tie v kontrolovanom období nevznikli, avšak kontrolovaný subjekt eviduje pohľadávku, aj teda správcov pohľadávky z predchádzajúcich rokov. V tomto prípade bolo zistené, že bola formálne vykonaná inventarizácia týchto pohľadávok a subjekt sa nedostatočne zaoberal týmito pohľadávkami. V tomto smere boli prijaté opatrenia a navrhnuté odporúčania. Ďalším zistením, čo sa týka iných ďalších zistení kontrolov, bol zistený nesúlad organizačnej smernice prevádzka monitorovacích bezpečnostných kamier mesta Žarnovica a bolo navrhnuté opatrenie neodkladne aktualizovať uvedenú vnútornú smernicu mesta, nakoľko táto aktivita bola aj súčasťou projektu, cez ktorý sa mesto uchádzalo o finančné prostriedky na tento účel. Čiže z tejto prvej kontroly boli takéto zistené mesto na odporúčanie. Druhou kontrolou ukončenou v tomto období bola kontrola dodržiavania a uplatňovania všeobecne záväzných právnych predpisov a vnútorných noriem mesta v oblasti poskytovania účelových dotácií z rozpočtu mesta za rok 2018. Boli náhodne vybraté tri spisové dokumentácie, ktorý vlastne bol skontrolovaný proces a postup mesta pri až do podpisu zmluvy. Takto znel predmet, v rámci, ktorý teda bol schválený mestským zastupiteľstvom v pláne kontrolnej činnosti. Pri kontrole som však rozšírila tento predmet aj o čiastočné zúčtovanie uvedených dotácií. Kontrolou vlastne neboli síce zistené nedostatky, avšak pri kontrole bolo zistené, že nebolo preukázateľným spôsobom preukázané pri kontrole dodržanie podmienok zákona 358 z 2015
To sa týka či kontrolovaný subjekt prehodnotil podmienky poskytovania štátnej pomoci, preto z uvedených dôvodov bolo odporúčané mestu v závere správy aj napriek teda nezisteným nedostatkom zabezpečiť tieto úkony. Čo sa týka uzatvárania zmluv a stanovenia dostatočného, jednoznačného výdavkov, ktoré sú oprávnené z týchto zmluv, neboli zistené nedostatky. Vyúčtovanie teda dotácií nebolo možné vlastne ukončiť, lebo všetky tri subjekty ešte nemali zúčtované celé dotácie za tento rok. Boli vlastne kontrolou overené čiastkové dotácie po čiastkových úhradách podľa jednotlivých zmluv a v súvislosti s tým boli navrhnuté niektoré opatrenia na doplnenie všeobecne záväzného nariadenia alebo doplnenie uvedenej spisovej dokumentácie. Čiže tie nájdete vlastne v závere správy všetky citované. Takže to tam sme aj tam. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy alebo pripomienky, neprejal nikto záujem vystúpiť v rozprave, dovolte mi teda, aby som túto rozpravu ukončil a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúčila na svojom rokovaní aj Mestská rada prijať zastupiteľstvu v takom znení, ako máte predložených materiálov. Takže nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky mesta o výsledku kontrol. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a je to bod číslo 8, návrh doplnku číslo 3 všeobecnom záväznom nariadeniu číslo 3 z roku 2014. Tento materiál predkladá pani inžinierka Kazimírová, nech sa páči. Ďakujem pekne. Takže tento dodatok číslo 3 k pôvodnému väzeniku z roku 2014 o určení výšky príspevku na čiastočnú úradu nákladov v školách, školsko-výchovnej rade zariadenia na školských jedálniach, vedľacej potrebnosti mesta Žarnovica hovorí o tom a dovolili sme si predniesť navýšenie základnej umeleckej škole z toho dôvodu, že vlastne počet detí k 15.9. oproti minulému roku zvýšil sa o 11 a vlastne boli prijatí aj traja pedagogickí zamestnanci a tým pádom sme upravili v jednotlivých štúdiách o 1,50 euro a štúdium pre dospelých z 12 eur na 15 eur. Keď sme si pozerali aj okolité porovnateľné mesta, tak môžem len povedať, napríklad Kremnica má prípravné štúdium 8 eur, my sme mali 5 eur, ale zase potom možno to základné štúdium, my sme mali 7, oni majú 8, my sme dali teraz na 8,50. Ale čo sa týka štúdium pre dospelých, napríklad Banskej Štiavnici, tam majú skupinové, majú na 30 eur a individuálne až 70 eur, pretože my nedostávame peniaze na tých, čo sú dospelí na 25 rokov. Takže preto sme si dovolili návrh urobiť o 3 eurá. Čo sa týka školského klubu detí pri základnej škole na ulici Pána Kráľa, tak tam sme v minulosti, si pamätáte, zvyšovali z troch pedagógov na štyroch, kde nám vtedy stúpol počet navštevujúcich detí do EŠKD. Teraz je tam 127, je o 10 menej, ako bolo minulý rok, 15.9. tak sme si dovolili predložiť návrh zo 7 eur na 8 eur. To je toľko z mojej strany. Ďakujem. Ďakujem pekne za prednesený materiál. Toto bolo tiež predmetom rokovania Mestskej rady, ale treba povedať, že aké tam boli aj niektoré dôvody, nie len možno zosúľadiť tieto poplatky, ale aj to, že jednoducho my sme sa museli vysporiadať s novým návrhom rozpočtu na rok 2019, kde skutočne prijatými legislatívnymi zmenami bolo potrebné zabezpečiť
to, aby ten rozpočet sme boli schopní schváliť, a preto sme pripravovali aj mnohé iné opatrenia, na základe ktorých sme museli do príjmovej časti dostať finančné prostriedky na to, aby sme mohli schváliť vyrovnaný rozpočet na budúci rok. Nebolo to jednoduché, pretože skutočne tými prijatými legislatívnymi normami bola požiadavka na bežné výdavky v rozpočte mesta zhruba o 300 000 eur vyššia a to jednoducho nebolo možné bez toho, aby sme nehľadali aj takéto veci, kde, alebo takéto možnosti, kde by sme zlepšili tú príjmovú časť zo strany rozpočtu mesta, pretože tie výdavky sú veľmi vysoké. Nehľadiac na to, že skutočne aj počet žiakov v základnej umeleckej škole sa zvýšil, mňa osobne to teší, ale skutočne musíme to chápať aj v širšom kontexte, takže toto bude predmetom aj ďalších bodov rokovania až po samotný bod návrh rozpočtu na rok 2019. Takže z mojej strany všetko, nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pán riaditeľ, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som asi len toľko, v podstate ste to vysvetlili, že o čo sa jedná. Ako, trošku ma to mrzí, že sa bude navyšovať to školné, hlavne teda pri tých vyšších sumách, pri tých predmetoch, ktoré sú vlastne ako druhý predmet v individuálnom štúdium, alebo druhý predmet skupinovom, na ktorý už nedostávame v podstate dotáciu. Tam ja mám len takú menšiu obavu, že to bude dosť veľa pre tých rodičov, že sa nám budú odhlasovať. Aj keď poskytujeme kvalitné vzdelávanie a chodia k nám radi všetky deti, zatiaľ teda. Ďakujem, nech sa páči. Možno ešte doplnila tú informáciu, že vlastne máme uvedené 15.9. 309 detí, ako sme aj prezentovali v dôvodovej správe, ale vlastne chodí 330 v priemere z toho dôvodu, lebo niektoré deti navštevujú aj 2-3 krúžky. Tak záleží vlastne, kde sa ich to dotkne, hej, to finančné navýšenie, ale štúdia. A štúdiu, hej, ktoré štúdiu, ale je to tým vlastne spôsobené, že tam je záujem o viaceré krúžky. Ako rodičia sú uzrozumení, že za ten druhý predmet platia viacej na základe toho, že ten normatív nejde už druhýkrát na ten istý predmet. Možno, že tam sú, ďakujem pekne, možno, sú ešte aj možno iné rezervy tam, kde vôbec sú neposkytované nejaké príspevky zo strany verejných zdrojov a príjmov a pritom nie sú tak vysoko spoplatňované ako niekde inde, ale nemyslím si, že by to zásadne možno ovplyvnilo rozpočet samotnej školy, ale myslím si, že toto riešenie je také priateľné, aj keď to, čo pán riaditeľ povedal, má takisto svoje nejaké opodstatnenie. Z mojej strany všetko, nech sa páči, sme v rozprave. Nech sa páči, pán. Neustáva len dúfať, že do budúce by sme potom mohli dostať celý ten normatív 100%. Ja môžem povedať za seba toľko, že v budúcom roku, pokiaľ my budeme vedieť možno vysporiadať aj tie priestorové podmienky štandardne, lebo vieme, že tam ešte nejaký neukončený priestorový nejaký nájomný vzťah a potom budeme vedieť jasne, presne, o ktoré priestory by sa jednalo, takže my by sme vedeli potom jasne zadefinovať, lebo dnes je to skutočne tak, že užíva sa vlastne aj základnou školou ten subjekt, spoločné priestory sa užívajú, nie je to jasné zadefinovať, teda čo ste presne vy, koľko budete potrebovať na tie energie a na iné tie prevádzkové náklady, takže ja si myslím, že budúci rok by to mohlo vykryštalizovať a predpokladám, že budúci rok už by žiadne iné také vstupy do toho, čo sa týka úpravy legislatívy, nemuseli zasahovať, aby my sme nehľadali také kompromisné riešenie ako dnes v dnešnom prípade. Takže nech sa páči, sme ešte v rozprave k tomuto bodu. Dobre, nech sa páči, ja teda, pokiaľ nie je záujem už vystúpiť zo strany ďalších
do rozpravy. Dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie doplnku číslo 3 všeobecného záväzného nariadenia, tak ako máte uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Traja sa zdržali. V poriadku, ďakujem pekne. Teraz sa zdržali ostatní. Ďakujem pekne, budem pokračovať ďalej a je to bod číslo 9, návrh všeobecného záväzného nariadenia o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady na kalendárny rok. Tento materiál predkladá pani inžinierka Šáliva. Pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne. Takže týmto všeobecne záväzným nariadením sa na území mesta Žarnovica zavádzajú miestne dane na kalendárny rok 2019, teda daň z nehnuteľnosti, daň za psa, daň za užívanie verejného priestranstva, daň za ubytovanie, daň za predajné automaty, daň za nevýherné hracie prístroje a ukladá sa miestny poplatok za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Stanovujú sa podmienky ich určovania a vyberania v roku 2019 v súlade so zákonom 582 z roku 2004 zbierky o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. V porovnaní s rokom 2018 sa vo všeobecne záväznom nariadení na rok 2019 navrhujú nasledovné zmeny. V druhej časti daň z nehnuteľnosti, daň zo stavieb, sa v článku 4 navrhuje zvýšenie ročnej sázby dane zo stavieb za každý aj začatý meter štvorcový zastavanej plochy za stavby uvedené v písmene G. To sú všetky priemyselné stavby, stavby slúžiace energetike, stavebníctvu, stavby využívané na skladovanie vlastnej produkcie, stavby na vlastnú administratívu, a to na 1,883 eur za meter štvorcový v katastrálnom území Žarnovica. Doteraz táto sadzba dane bola 1,500 eur za meter štvorcový a oproti roku 2018 sa jedná o zvýšenie o 25,54%. V 8. časti poplatok v článku 23 odsek 1 sa navrhuje zvýšenie sadzie poplatku za komunálne odpady pre občanov fyzické osoby na 0,0620 eur za osobu a kalendárny deň. Táto sadzba doteraz bola 0,0593 eur. Oproti roku 2018 sa jedná o zvýšenie o 4,57%. Takýto ročný poplatok bude pre občana v sume 22,63 €. Naposledy sa sázba tohto poplatku zvyšovala v roku 2015 o 4,59%. Ďalej sa navrhuje zvýšenie sázby poplatku pre občanov na nedostupných miestach na 0,0311 eur za osobu a kalendárny deň, čo vlastne predstavuje 50% z poplatku na dostupných miestach. Oproti roku 2018 sa jedná o zvýšenie zhruba o 5%. Ročný poplatok pre občana na nedostupnom mieste bude v sume 11,35 €. Čo sa týka ďalších zmien, navrhuje sa zvýšenie sadzieb poplatku pre podnikateľov, ktorí využívajú množstvo výzber z mesového komunálneho odpadu, kde naposledy sa tento poplatok zvyšoval v roku 2015. Pri nádobe 110 litrovej sa zvyšoval v roku 2015 poplatok o 3,17%, pri nádobe 1100 litrovej o 1,39%.
Teraz sa navrhuje toto zvýšenie následovne pre podnikateľov, ktorí využívajú 110 litrové, 120 litrové a 240 litrové zberné nádoby, sa navrhuje zvýšenie sadzby poplatku na 0,0220 eur za liter komunálnych odpadov, čo predstavuje zvýšenie o 35%, kde ročný poplatok pri zvoze 1-krát týždenne bude za 110 litrovú nádobu 125,84 €, za 120 litrovú nádobu 137,28 € a za 240 litrovú nádobu 274,56 €. Pre podnikateľov, ktorí využívajú 1100 litrové zberné nádoby, sa navrhuje zvýšenie sadzby poplatku na 0,0100 eur za liter komunálnych odpadov. Jedná sa o zvýšenie o 37% oproti roku 2018 a ročný poplatok za 1100 litrovú nádobu pri zvoze 1-krát týždenne bude v sume 572 eur. Toto zvýšenie vlastne poplatkov za komunálne odpady pre budúci rok sa vlastne navrhuje z niekoľkých dôvodov, a to najmä jednak priemerná ročná miera inflácie na Slovensku už v mesiaci október dosiahla 2,5%. Čo sa týka zberných nádob, hlavne u podnikateľov, tak vlastne dochádza k ich prepĺňaniu. Je tu pomerne nízka kvalita triedenia odpadu, rastú náklady aj čo sa týka rastu miest, čo nepriaznivo vlastne ovplyvňuje ceny služieb v oblasti nakladania s odpadmi. Dosť vážna je zmena legislatívy, ktorá v roku 2019 spôsobí zvýšenie poplatkov za uloženie odpadu na skládke odpadov o 5 až 7 eur za tónu uloženého odpadu. No a vlastne tieto zvýšené náklady nie je možné, aby mesto teda už hradilo iba z mestského rozpočtu. Takto. Všetko, pani vedúca. Ďakujem pekne. Ja len doplním, že skutočné výdavky, ktoré sú zo strany mesta na likvidáciu komunálneho odpadu, štandardne presahujú cez 40 000, keď si to prečítate aj v stanovisku k rozpočtu hlavnej kontrolorky. Je to dlhodobo problém. Problém nášho mesta, jednoducho my skutočné výdavky na likvidáciu odpadu dofinancovávame z rozpočtu z iných zdrojov, to znamená, že z pohľadu auditora skutočne tie výdavky, ktoré máme na strane príjmov a poplatkov na likvidáciu odpadu, nám nepostačujú na tie výdavky, ktoré máme. My sa snažíme samozrejme zareagovať na to, že primerane sa táto služba musí valorizovať, alebo teda poplatok, alebo spoplatnenie, o aspoň tie náklady, ktoré postupne boli zvyšované, či už teda zvýšenou cenu práce, zvýšením o 100% likvidácie za tonu komunálneho odpadu na skládke. My sme sa to snažíme sa to eliminovať tými opatreniami, že mesto išlo do projektu, kde chceme, aby sa znižovalo objemy toho objemného komunálneho odpadu s tým, že teda budú distribuované tie kompostéry. A čo je dosť veľký problém, veľmi veľké náklady mesto má za tzv. Neadresných pôvodcov komunálneho odpadu a tam je to veľmi diskutabilné pri veľkoobjemových zberoch, veľkoobjemových do kontajnerov na tie strediska, kde máme a samozrejme likvidácia akýchkoľvek sládok, ktoré sa niekde vyskytujú a mesto dáva na to objednávku pre mestský podnik služieb, aby boli zlikvidované. Do budúcna budeme zvažovať nie len teda tak, ako bude tlak na tieto výdavky spojené či už zmenou legislatívy, alebo teda aj zdražovanie služieb, či už teda cenou práce, alebo spoplatňovaním na skládkovaní. Budeme sa snažiť eliminovať to, aby ten separovaný odpad sme mohli mať oveľa menšom objeme takí, ktorí neberú oprávnené firmy, ktoré máme zazmluvnené, alebo ktorá je zazmluvnená na likvidáciu tohto triedeného odpadu. Po dotriedení nám vznikajú obrovské množstva tzv. Odpadu, ktorý bol nekvalitným triedením obyvateľov a tam nám vzniká ďalšia veľmi veľká položka, kde vlastne my znovu toto musíme následne
odvážať na skládku z mesového komunálneho odpadu. A to je tá čiastka, o ktorej sa ani veľmi nehovorí a kde jednoducho vzniká ten poplatok, pretože možno tí, ktorí budete v tých jednotlivých komisiách, keď si preveríte skutkový stav, možno aj na mestskom podniku služieb, uvidíte, že skutočne z tých separačných nádob je tam obrovské množstvo odpadu, ktorý tam nepatrí, a potom ide dodatočne na náklady mesta likvidáciou odvážaný na komunálnu skládku. Takže toto sú tie výdavky, ktoré neviem, akým spôsobom sa nám bude dariť, teda alebo do akej miery, ale zvažujeme o tom, že aj veľkoobjemové likvidovanie odpadu možno budeme robiť bez tých stoísk. Jednoducho možno sa stanoví, že pri blízkosti obytného domu bude vyložený takýto materiál, potom budeme vedieť, či skutočne ten materiál tam patrí do toho veľkého objemu odpadu. Vidíte, že tam je elektroodpad, nebezpečný odpad, tam je všetko možné a hlavne cespolný, hlavne na tých ťahoch, ktoré sú, ja neviem, v Žarnovickej hute, na ulici Bystrickej, s Hronskou, na križovatke, to je využívané. Proste kdekým dojde dookola a navezie tam akýkoľvek odpad. A najhoršie na tom, že tam navezie odpad, ktorý nie je možné ani likvidovať uskladním na klasickej skládke. To sú veľmi veľké výdavky, ktoré my nevieme žiadnym spôsobom sanovať, a keby sme k tomuto nepristúpili, že budeme hľadať inú formu veľkého objemného odpadu, proste bude sa to zberať možno po uliciach, lebo tak či tak my máme obrovské objemy toho odpadu. Veľmi sú tam neadresní a neistí pôvodcovia toho odpadu, takže aby sme nelikvidovali za niekoho iného, a budeme postupne hľadať takéto riešenia, ako eliminovať nárast poplatkov za uskladnenie na skládke, pretože tam je drahý ten zber, zvoz a samotné uskladnenie na skládke, lebo to sa zvýšilo zase o 100% za jednu tonu. Takže toto sú tie dôvody, ktoré musíme postupne riešiť, a skutočne pri všetkých akýchkoľvek auditorských posudkoch bolo mnohokrát a v každom je spomínané, že mesto má vyššie výdavky na likvidáciu odpadu, ako má sa poplatkov príjmy. Takže musíme to nejakým spôsobom postupne dávať do súladu. Minimálne aspoň tie výdavky znižovať, ktoré sú teda používané z úplne iných výdavkov, alebo teda na inú činnosť, ktoré by mali byť výdavky vynakladané. Takže z mojej strany všetko. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravy. Pán poslanec Štefan, čo nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel len opýtať, že tým navrhovaným zvýšením, či už pri fyzických osobách, teda týka sa to komunálneho odpadu, tá moja otázka, a pri tých podnikateľských subjektoch dôjde k tomu, že teda bude aj ponížená tá čiastka, ktorá je vykrývaná z iných tých položiek alebo z toho. Áno. Čiže bala by sa o nejakú čiastku znižiť. Áno. Je tam predpoklad, že zhruba o 15 000 táto čiastka bude znížená, a treba povedať zároveň, že tým, že sme pripravili opatrenie, kde bude odpustený poplatok za dieťa do veku 3 rokov, teda po dobu celej materskej dovolenky, pretože my sme hľadali spôsob, ako je možné podporiť mladé rodiny, alebo teda obyvateľov a novonarodených obyvateľov v našom meste. Tak je to veľmi, veľmi komplikované, pretože my sme hľadali riešenie, a potom aj poviem, prečo hovorím teraz o tom istom. My sme hľadali riešenie, ako pomôcť, akým spôsobom. Mnohokrát v mnohých mestách a obciach sa dáva príspevok pri narodení a uvítaní. Mnohokrát je to bohužiaľ veľmi, veľmi zneužívané, pretože mnohí sa prehlásia z rodičovského bývania niekde inde, tam dostane ďalší príspevok a nakoniec skončí tam, kde sa rozhodne. A adresnosť toho, že chceme podporiť tieto mladé rodiny, chceme vítať ich v tom našom mestečku, tak sa stráca účinkom, zoberú 100 eur a to sa najčastejšie sa to deje, aspoň podľa mojich informácií v Bratislave, pretože to majú skoro všetky mestské časti, tam viete, že o tých čiernych dušiach je najväčší problém. A preto sme hľadali dlho riešenie,
ako toto, aby sa neminulo svojim účinkom. A prišli sme na to, že keby sme odpustili takýto poplatok minimálne do 3 rokov, pokiaľ aj ten rodič je teda na tej materskej, to znamená, že aby to malo nejaký význam, tak do tých 3 rokov a potom pravdepodobne bude si jeden z tých rodičov hľadať znovu teda nejaké pracovné uplatnenie, predpokladám po 3 rokoch. No a potom už teda nie až tak celkom adresný tento nejaký príspevok alebo táto úľava. Takže z tých 15 tisíc, o ktorých som hovoril, nám toto celkové spraví 3 800 eur, takže znížime zhruba o tých 12 tisíc ten nedoplatok na tom likvidovaní toho komunálneho odpadu. A sľubujem si skutočne od budúceho roku, že by sme upravili, necháme to teda prepočítať, čo nás to bude stáť, pretože to sú skutočne veľmi veľké sumy za likvidáciu veľkoobjemového odpadu, ktoré by sme vedeli eliminovať takýmto spôsobom. Pretože poviem konkrétne, pri rodinnom dome niekoho nikto už nedovolí, aby mu niekto doviezol elektroodpad z inej obce, pretože on tam býva a bude jasné, že ten odpad mu tam nikto neodvezie ani z mestského podniku služieba. Sám si dá pozor na to, aby tam iný povodca odpadu nedoniesal úplne niekade a nebude ešte nebezpečný odpad. Ja si o tohto sľubujem oveľa viacej, akurát sa budeme musieť dohodnúť, ako to v komplexnej bytovej výstavbe vyriešiť, ale myslím si, že tam tiež, keď budeme spolupracovať so vchodovými dôverníkmi a tie miesta odberné budú alebo zberné pri každom jednom vchode, nie teda pri bytovom spoločenstve, lebo tam potom už skutočne môže nastať zase ten problém, s ktorým sa stretávame, hlavne v individuálnej bytovej zástavbe. Dúfam, že nájdeme ten spôsob a budeme aj ďalším opatrením eliminovať tieto náklady a samozrejme, keď budeme distribuovať tie kompostery, takže zbytočne sa nám veľa recyklovateľného zeleného odpadu možno takisto zniží, pretože skutočne máme cez 900 komposterov pripravených, len teraz na zimu ich rozdávať niekomu to asi nemá celkom zmysel. Dobre, z mojej strany všetko, takže zníži sa tá suma, na druhej strane sa adresne odpočíta, ale bude mať to ten efekt znižovania nákladov. A pripravujeme ďalšie tieto opatrenia. Kompostéry a veľkoobjemový, veľmi, by som povedal, premyslenejším spôsobom likvidovať, čo zniží náklad. Nech sa páči ešte. Potom by som sa opýtal, ale pri tom veľkom objemu alebo veľkokapacitných zvoze, tam bude stanovený nejaký systém, že to určite, nebude len jednorázové alebo tak. Nebude to možné robiť naraz, že všetci budú všade voziť, budú termíny na zvozové ulice, aké budú kapacity mestského podniku, aby to hneď nakladali, pretože oni strávia neskutočne veľa času ešte po likvidácii tých stojísk a tí ľudia tam znovu dosýpajú, lebo to sú miesta nikoho verejné v noci, aby to niekto kontroloval. Pri tej individuálnej bytovej stavbe myslím si, že tí obyvateľi asi ustriehnú, aby tam nikto iný nenosil pred tú jeho bránu, pred ten jeho vchod. A dúfam, že aj v tej komplexnej bytovej zastavbe, že nám toto zafunguje minimálne, že nám to aspoň zniží. Ja viem, že sa nám to asi nepodarí. Možno aj tí naši obyvatelia sú pôvodcovia, možno aj toho nebezpečného odpadu, chemického odpadu, ktorý tam vôbec nepatrí, zbytky, farieb a ja neviem čoho. No, dúfam, že sa nám to podarí znížiť a potom budeme keď tak ďalej hľadať ďalšie opatrenia. Uvidíme, aký efekt to dosiahne. Možno pri schválení ďalšieho rozpočtu si povieme, že sme na tom celkom dobré a vieme skutočne tie výdavky vykryť. Ale nie sme jediní, ktorí s týmto zápasíme, pretože poviem príklad, keď sa vrátime hneď na Novú Baňu, tak tam majú stále ešte asi o 2 alebo 3 eurá vyšší poplatok. Nech sa páči. Ďakujem. Pán poslanec. Chcem sa opýtať, z minulého volebného obdobia aj z predtým volebného obdobia sme sa bavili, že tu máme dosť čiernych duší v meste. Ako sa s týmto problémom chceme vysporiadať v rámci komunálneho odpadu, daní a týchto vecí, lebo toto nám utekajú veľké peniaze. Bavili sme sa vtedy možno o tisícke ľudí, čo je možno jedna šestina obyvateľov Žarnovice. Že tu aké opatrenie by sme vedeli do budúcnosti hľadať? No, je to veľmi ťažké a hlavne je to veľmi, najťažšie je to v individuálnej bytovej zastavbe, pretože tam akékoľvek adresné opatrenie, my teraz pripravujeme návrh všeobecného záväzného nariadenia o užívaní verejných priestranstiev a o parkovaní na verejných priestranstvách. Tam možno vieme eliminovať to, že zhruba keď počítame, že v priemere v jednom bytovom dome podľa veľkosti je prenajímaných od 10 až do 20 bytov podľa veľkosti bytového domu, lebo niektoré sú skutočne veľmi veľké,
Zhruba pri tých bytových domoch je takto prenajímaný len komplexné bytové zástavbe cca okolo 200 bytov, a to už aj nehovorím, či sú rozdelené na nejaké domácnosti, ešte aj také prípady sú. Tam by sme to možno vedeli adresne tým takzvaným rezidenčným parkovaním. Ale v individuálnej bytovej zastavbe ja uvítam akýkoľvek nápad, akékoľvek dobré riešenie, ako ísť na to, pretože vlastník nehnuteľnosti, ako náhle zaplatí daň z nehnuteľnosti, my nemáme páku na neho, pokiaľ neprekročí nejaký ten príjem, ale to už má zase povinnosť voči finančnej správe, nie voči mestu. On si svoju povinnosť ako vlastník nehnuteľnosti splní, a pokiaľ on bude prenajímať ten odpad a zavieže sa, že on bude likvidovať odpad toho, a my mu to preukážeme, nie, ťažko preukážeme. Niekde sa nám podarilo týmito opatreniami, spoluprácou s bytovými spoločenstvami dosiahnuť nejaké riešenia, hlavne čo sa týka likvidácie komunálneho odpadu, ale musím zase povedať, že len v niektorých bytových spoločenstvách, a nemyslím si, že sa nám tam podarilo s týmito číslami závratne posunúť. Myslím si, že tam sme sa dopracovali nejakým číslam, ale presné čísla by mohla povedať pani inžinierka Šáliová, o koľko viacej výmerov na likvidáciu komunálneho odpadu sa nám podarilo získať, ale to sú fakt nie vysoké čísla, to je jedna vec. A druhá vec je, že ten komunálny odpad nie je až taký problém. Problém, veď ďaleko väčší sú podielové dane, ktoré končia úplne nikdy, nikdy, a daň z ubytovania nemáme, a keď má nejakú povinnosť, tak má voči finančnej správe za prenajmenie takéto nehnuteľnosti a nie voči mestu. To znamená, že ten príjem potom musí priznať, pokiaľ mu presahuje tú stanovenú hodnotu, a stejnak je príjem niekde inde z toho prenájmu, ale nie pre mesto. Lebo tam sa nesťahuje tzv. Daň za ubytovanie, za lôžko, teda za prenocovanie ako ubytovací zariadenie. Takže toto sú veľmi zložité veci. Budeme hľadať riešenie, to rezidenčné parkovanie, viem, že nás to niekam posunie, pretože vlastník nehnuteľnosti bude nútený pri užívaní nehnuteľnosti, pokiaľ bude chcieť tomu svojmu nájomníkovi, bude ho musieť prihlásiť, že skutočne aspoň teda, že chce užívať to rezidenčné bývanie. Dneska je to veľmi jednoduchý úkon, ale nikto si s tým nejak nerobí, ja neviem, ťažkosti alebo zaťažuje sa, pretože vlastník nehnuteľnosti, ako náhle príde sem na evidenciu obyvateľstva, príde s dokladom, že vlastní tú nehnuteľnosť, tak môže prihlásiť na trvalý pobyt za pár minút, a takisto môže odhlásiť toho nájomníka za pár minút, ale ako budeme musieť niečo s týmto spraviť, pretože problém ubytovania dnes už aj v rodinných domoch, neviem, či si to všimli, v Žarnovici sa prerábajú na viac domácností, na ubytovania, je to, snažíme sa to cez klinické centrum mapuje, aj klinické centrum, podarilo sa nám navýšiť tieto príjmy ubytovania, ale to je takzvaná daň za ubytovanie a prenocovanie. Tie teda niekde už máme oproti pôvodným, čo si pamätám, začali niekde na nejakých 4 tisícoch, dneska už máme niekde okolo 10 tisíc. Ale zase tam máme viazané na to členstvo v oblastnej organizácii cestovného ruchu, kde teda často odozdávame. Túto daň sa snažíme nejako získavať do rozpočtu, ale čo je ďaleko vyššie, tak to sú podielové dane, pretože tie sú niekoľkonásobne vyššie na jednu osobu, ako sú tieto výdavky, a ten trvalý pobyt je dosť taký limitujúci. Dnešná legislatíva môjho pohľadu je veľmi benevolentná voči tomu, aby sme mali prehľad, kto sa nám kde pohybuje, pretože dobre viete, že sme veľmi otvorení všetkým a otvorený priestor, a potom tu máme kade koho, ani nevieme koho a z ktorých krajín, ale tu, aby sme si spravili poriadok financovania samosprávy, to nikoho nezaujíma. A hlavne, aby sme mali prehľad o pobyte obyvateľov ako takých, nie len vlastných, a potom by už bol asi spresnený režim aj na tých iných. Nech sa páči ešte. Ešte znova k tomu poviem jednu vec. Komunálny odpad som preto ako prvý spomenul, lebo to je hmatateľne, to človek vidí. Podielové dane sú druhá vec. A ak vravím je ten podiel tých 1000 ľudí a viac, 1/6 mesta, tak mesto musí mať enormný záujem, a viackrát sa tu budeme k tomu vracať. Aspoň by som bol rád, keby sme to tak robili. Možno to rezidenčné parkovanie je jedna z vecí alebo jedna z pák, ktorými to vieme eliminovať. Ale ešte by som hľadal určite aj ďalšie veci, lebo tento problém posúvame pred sebou asi roky rokúce. A dotýka sa to všetkých nás, tým, čo platíme poctivosť na všetko.
a doplácame na tých ostatných ľudí, ale je to tak, že alebo každý šiestý človek, keď si to zoberie v meste, alebo každý siedmy, keď neplatí, tak je to veľký prúser, ale pre mesto aj pre nás všetky. Súhlasím, treba hľadať riešenia, keď príde niekto s nejakým návrhom, ktorý pomôže riešiť tento problém, budem veľmi rád. V rámci platnej legislatívy nad týmto sa ja zamýšľam už 4. 5. rok možno, keď sa začal tento problém stávať dosť zjavným, ale každý návrh, s ktorým prídete, ja len uvítam, aby sme mohli tento problém vyriešiť. Nech sa páči. Sme ešte v rozprave, pani vedúca. Ja keby som mohla k tomu komunálnemu odkazu povedať, tak mám tu také čísla, plnenie príjmov za komunálny odpad k 31.12.2016 bol približne 148 tisíc eur. V roku 2017 k tomu istému dátumu bol približne 158 tisíc eur. A teraz mám také údaje k 30.10. tam sme už mali výber 150 tisíc eur. Takže ono relatívne darí, ale len tam, kde dávame výmer. Lebo podľa toho sa plní, plánovaný príjem v položke je podľa počtu vydaných výmerov, ale tam, čo nemáme výmer na tých mŕtvych dušiach, tak jednoducho tie, ale o tomto hovorili tu kolegovia, takže súhlasím s tým, že nám sa ten vymeriavacia, tá daňová povinnosť tam, kde výmer vystavíme, podarí dostať do rozpočtu, ale tu bola diskusia kolegov o tom, o tých, ktorí nemajú vôbec ten výmer. A toto je problém. Že sa nám podarilo aj nejakých dostať aspoň na ten komunálny podpad. Ja možno, pani vedúca Šáliová, aby ste mohla presnejšie čísla vedieť, aspoň tých, ktorých sme dostali na... Neviem to teraz presne vyčísliť, pretože už robíme na tom druhý rok, ale vlastne ja môžem len za nás povedať, že sa to veľmi ťažko dokazuje tým ľuďom, pretože keď aj máme vedomo, že trebárs niekde bývajú, dosť často sa to aj mení, ale stávajú sa aj také veci, že proste ťažko sa to dokazuje, pokiaľ nemajú oficiálne nájomné zmluvy, s tým vlastníkom sú v nejakom vzťahu takom, že proste aj ten vlastník ich viac menej tak obhajuje, že títo ľudia sú tam len na návšteve napríklad, hej, to je najčastejšia odpoveď, že proste... Na návšteve, keď mu tam stojí auto, to je námeť nechať ľudia. Pre nás vlastne je to dokazovanie tomu, že vznikla poplatková povinnosť. Lebo ten v dedine, ako to dokáže v rodinnom dome? Ten človek má trvalý pobyt inde, u nás nemá nič, no. Takže veľmi ťažko, nám sa to veľmi ťažko dokazuje. Ďakujem pekne, pani vedúca. Treba pri závrhom, pokiaľ to budeme vyriešiť, ja si pamätám, v Chorvátskom grobe bola toto téma, kvôli ktorej sa vzdal starosta obce svojej funkcie v priebehu funkčného obdobia, pretože jednoducho tie výdavky na potreby, každý chce mať nasvietené, osvietené a podielové dane tam nejdu a to sa nedá z dane z nehnuteľnosti uhradiť, pretože tie podielové dane vlastne majú kompenzovať zbytok toho, tých výdavkov, ktoré má samotná obec. Dobre, nech sa páči, sme v tomto bode do rozpravy. Má ešte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo, tak ako odporúčila aj mestská rada na svojom rokovaní, sa uznáša na všeobecnom záväznom nariadení číslo 5, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto všeobecnom záväznom nariadení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a je to návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 4 o určení výšky finančných prostriedkov na určenie prevádzky a mzdy na žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy a dieťa školského zariadenia so sídlom na území mesta Žiarnica. Nech sa páči. Súhľad so zákonom mesto je povinné určiť všeobecným záväzným nariadením výšku finančných prostriedkov na prevádzku na vyššie uvedené školské zariadenia tým, že pre neštátne, respektive firkajom zadevateľovi je mesto povinné poskytnúť finančné prostriedky na mzdy a prevádzku najmenej vo výške 88% zo sumy určené pre mestské školské zariadenia. Vychádza sa vždy z počtu žiakov, ktoré sú 15. septembru predchádzajúceho kalendárneho roka, to je 15.9.2018. Príspevok mesta je účelovo určený na bežné výdavky, na platy, vyplatené pedagogickým a nepedagogickým zamestnancom,
poistné tovary a služby podľa ekonomického počtovej kvalifikácie definované ministerstvom financií. Celkový rozpočet pre tieto školy a školské zariadenia je navýšený o vlastné príjmy, ktoré sú v súlade s VZN-kom číslo 3 2014, ktoré sme vlastne preberali v predošlom bode. Prílohou vlastne tomu tohto návrhu na uznesenie je samotné všeobecné návrhu nariadenie. Sú tam prílohy, ktoré hovoria o výške finančných prostriedkov. Keď som si porovnala rok 2018 s týmto návrhom, tak u všetkých zariadení došlo k zvýšeniu finančných prostriedkov, čo sa týka prílohy číslo 1, potom prílohy číslo 2, školský klub, deti základná škola Andreja Kmeťa, tam je 26 osôb a centrum voľného času základná škola Andreja Kmeťa je 17 osôb. Takisto navýšenie z 318 na 384 na dieťa a centrum voľného času z 281, no tam je zníženie o necelé 1 euro. Počty detí základná umelecká škola, môžem povedať, na tento rok 309 detí bolo 288, centrum voľného času bolo 190, teraz je 200, školský klub detí ako súčasť základnej školy bolo 137, o 10 je menej, 127, materská škola bolo 136, teraz je 135, o jedno dieťa menej, zariadenie školského stravovania, stravovalo sa 639 detí, teraz 620 v priemere, školský klub detí, základná škola Andreja Kmeťa, 24 detí bolo minulý rok, teraz 26 a centrum voľného času pri základnej škole Andreja Kmeťa bolo 11, teraz je 17. Dobre. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram v tomto bodu rozpravu. Pán poslanec, ja by som sa chcel opýtať, či by sme nevedeli pouvažovať nad tým, že by sme v podstate cirkevnému zriadovateľovi poskytli možno nejakých 7% viacej navyše, keďže im dávame len to, čo teda zákon dáva. Myslím si, že aj oni nám častokrát pomáhajú množstvu pri organizovaní rôznych aktivít alebo aj vlastnou účasťou, tak či by to nestalo za zváženie. Ja by som teda navrhoval 7% na sumu 95% z toho celého balíka, ktorý mám dať. No, treba povedať jedným dýchom to, čo som povedal predtým, že len som to povedal možno naraz v jednom čísle, ale napríklad pre nás navýšenie v školských zariadeniach je o 95 000 eur navýšenie bežných výdavkov. My to musíme vykryť z toho rozpočtu, preto my sme išli so zvýšením poplatkov na niektoré veci, ktoré sme doplácali a my keby sme treba znedofinancovávali ten koeficient pre cirkevnú školu, viem si to predstaviť, ale treba takisto povedať, že aj naše školy robia aj iné podujatia aj pre iných a myslím si, že oveľa väčšom rozsahu, ale jednoducho my tam nemáme inú možnosť, ako navýšiť tie navýšenia 10% od nového roku a je to 95 000 a môžem povedať na rovinu, alebo možno presné číslo, až to teda nájdem niekde, koľko spravili len školáci. Koľko spravili školáci. Je to číslo len teda školské zariadenia, to je materská škola, navýšenie rozpočtu vzhľadom na navýšenie pre školstvo 10%. Materská škola, ročné navýšenie rozpočtu o 46 000. Materská škola. Základná umelecká škola, ročné navýšenie rozpočtu o 26 000 pre našu zúšku. Centrum voľného času o 3990, školský klub detí pri základnej škole 5530 a školská jedna pri základnej škole ročné navýšenie o 13770. Celkové dopad na tieto zariadenia a na rozpočet to má vo výdavkovej časti pri tých istých podielových daniach o 95 320 eur. To znamená, že my tu nemáme šancu a veľmi ťažko pokrývame zákonné povinnosti a pri zostavení rozpočtu si skutočne nemôžeme dovoliť nad schvaľované koeficienty do toho rozpočtu šiahnuť, pretože
okamžite by nám to spôsobilo to, že pri tomto návrhu rozpočtu, ktorý tu máme takto pripravený, jednoducho ja si vôbec neviem predstaviť celkový finančný dopad na rozpočet, aké by malo takéto navrhnuté uznesenie. Skutočne neviem si to teraz vypočítať a pri schvaľovaní rozpočtu bez toho, že by sme my tu všetci mali predstavu, čo toto číslo spraví pri celkovom rozpočte a skadiaľ by sme presunuli, pretože v Turanu pri takomto návrhu na uznesenie my neschválime v tejto podobe rozpočet, ktorý tu je, lebo by bol nevyrovnaný. Takže toto tu hrozí. Môžeme sa o tom baviť do budúcna, pri príprave rozpočtu nemám s tým nejaký problém, pri zmene rozpočtu nemám s tým problém, ale tu teraz v tejto chvíli určite nevidím priestor na to, aby sme potom schválili rozpočet v tej podobe, ako je tu navrhnutý, lebo potom by k tomuto návrhu na uznesenie muselo byť aj návrh na uznesenie, ale aj návrh na zmenu rozpočtu. Z mojej strany, nech sa páči, sme v rozprave, ja som sa snažil na to zareagovať, ideme postupne. Faktická, hej? Áno, dobre. V podstate ďakujem za odpoveď, samozrejme, chápem aj ten dopad, že by sa musel v podstate rozpočet. Skôr mi išlo o to, že možno to skúsiť prepočítať a naozaj možno nejaké rozpočtové opatrenie do budúcna sa o tom baviť. Kedykoľvek, rozpočtové opatrenie vo vašej komunikácii. Áno, práve, že by sme nad tým pouvažovali, keďže myslím si, že to možno bude cca niekde okolo 500-700 eur, tak ako v minulom roku, keď sa to prepočítavalo a možno pre mesto až tak nie veľmi náraz, aj keď samozrejme uvedomujem si to, ale pre zariadenie, ako je cirkevná škola, myslím si, že pre ich činnosť by to bolo veľmi prínosné aj takáto suma. Môžu pohľadiť, takže pán kolega, ďakujem. Áno, ďakujem, až skutočne pripravíte kdekoľvek na finančnej komisii alebo kdekoľvek takýto návrh, ja s tým mám problém, vy keď to schválite, bude to súľadne s platnou legislatívou, schválite, ja mám najmenší problém s tým. Nech sa páči, štandardne do diskusie, áno, pán kolega, Znova sme pri tom istom bode, čo sme boli v predchádzajúcom bode. Zase chýbajú niekde peniaze, zase podielové dane, zase neadresnosť tých ľudí. Takže každého jedného vyzývam, jak tu sedíme, všímajme si, hľadajme, kto donesie ten návrh, jak si povedal, na zlepšenie, bude to len dobré. Lebo bude viacej peniazy v tom rozpočte. A ja si myslím, že mohli by sme začať a častejšie o tom diskutovať. Ďakujem. Musíme nájsť návrhy na riešenie. Áno, v rámci platnej legislatívy, lebo napríklad ja len v krátkosti zareagujem ako fakticko na toto. My až po dlhej dobe s pani vedúcou klinického centra, s pani prednostkou, s pani hlavnou kontrolkou sme našli spôsob, legitímny spôsob, ako prispieť novonarodenému dieťaťu veľmi adresne, nie sumou v obálke, ale tým, že jednoducho tie peniaze nebude musieť zaplatiť, takže strašne komplikované sme to hľadali, to, čo nám zákon pripúšťa. Je to veľmi pekné dávať niekomu 50 eur v obálke alebo 100 eur a o mesiac ho tu nemáte a aj s podielovými daňami je jednoducho fuč, hej? Takže to je čistý video. Poprosím vás, ale skúsme, nereagujeme fakticko, lebo ja mám fakticko na fakticku. Pán kolega, faktická? Jedna. Už faktická na fakticku by nemala byť, ale poďme, no. To chcem povedať, aby som to trošku odľahčil. Aj policajti na začiatku nevedia chytiť zlodeja, alebo nemajú žiadne veci, ale postupne určitými vecami zistia a nakoniec ho potom chytia. Takže budeme robiť možno policajtov aj my. Ja som povedal niekoľko návrhov adresných tu, ktoré boli, dobre. Ďakujem pekne, do rozpravy, ale poprosím vás, do rozpravy alebo faktická? Tak do rozpravy to potom dáme. Dobre, tak ďalej, nech sa páči, do diskusie, nech sa páči. Ja som vám chcela povedať, že túto cirkevnú školu sme spomínali minulý rok, nezabudli sme na to, ale keď sme zistili, koľko nám chýba, že 92 tisíc, tak sme sa potom nezamýšľali na tým, že 95 tisíc, že ideme niečo prepočítavať. Keby to bolo bývalo opačne, tak možno sa na tým zamýšľame. Ty si to spomínala, nezabudli sme, ale to číslo nás tak ohromilo, že sme hľadali riešenia pre nás. Nech sa páči, ja len zareagujem a doplním, že veľmi som sa tešil na to, ako budeme prognozovaný prebytok podielových daní prerozdeľovať aj pre takéto uznesenia, pretože prognoza je veľmi dobrá, ale pri týchto číslach, ktoré sme napočítali, tak ma prešiel ten optimizmus. Pán kolega poslanec, nech sa páči. No, ja som chcel povedať k tomu, k tým čiernym dušiam, proste neexistuje žiadna legislatíva ani v okolitých štátoch, na tom sa to dá nejakým spôsobom, zákonným spôsobom monitorovať, sú na to špeciálne inštitúcie, ktoré to môžu robiť v rámci nejakých protiteroristických
opatrení, je to veľká komplikácia, v minulosti sa takéto nejaké opatrenia robili. Generálna prokurátora to nazvala ako nezákonné, proste nie je možné monitorovať takýchto občanov. Každý ten jeden občan, keď chcete niečo riešiť s ním ohľadom tejto bytovej otázky, musí to byť individuálny akt, individuálne preukazovať, je to legislatívne strašne, strašne zložité a preukázať to, no, to už je proste, nie. V podstate toto nie je zlý návrh, že každý deň, že sa budeme pozorovať tých občanov, ale čo ďalej spraviť? Bude viac menej na zákon nejaký nový vymyslieť. Systémové riešenie, ktoré proste sa nedarí robiť v Amerike, ja neviem, 60 rokov. Veľmi ťažko, neviem, akým spôsobom sa dalo spraviť zákony. Ale každý siedmi také plusy. Ešte raz. Medzi nami. Dobre. Ja budem veľmi rád, keď sa takýto nejaký zákon nájde. Len no, jasne. Už. Ja doplním presne, že toto je veľmi vážny problém a keď akýmkoľvek čiastkovým opatrením nájdeme až po spôsob čiastočne eliminovať toto, pretože ja som presvedčený, poprosím vás, nevyrušujme sa navzájom a počúvajme sa, ja som presvedčený o tom, že minimálne tí veľkí prenajímatelia bytov spĺňajú už aj povinnosť voči finančnej správe. A sú tu ľudia, ktorí prenajímajú 6-7 bytov, veď o nich vieme len, ako keby sme nechceli o tom hovoriť, každý mi povie, že ale veď veľmi dobre o tom vieš, no neviem, tak až vieš, tak mi to povedz, hej. A ja s tým nemám problém, lebo mnohí mi povedali, a čo ty nevieš, veď ten má 6 bytov, hej, a čo sú prázdne, a to až hovorím to veľkom, tak ako tak mi povedz, ktoré to má, kde to býva. A na druhej strane, a už nepoviem nič, čo je vrchol, že na sociálnych sieťach sa obracajú s požiadavkami na mňa ľudia, no predvoľovám enormne, ktorých nenájdete ani v evidencii obyvateľov. Že čo tu všetko treba, od fontány cez kúpalisko, pomaly letisko nové, ja neviem čo ešte. No to, a keď som sa pozeral, máme my vôbec takého, pretože ja mám právo a mám prístup do databázy obyvateľov, ten sa pozrie, že taký človek tam ani neexistuje, takže, ale on fyzicky existuje, on sa aj tak menuje, len tu nebýva. Hej, takže to ma už vie úplne rozčarovať, lebo jeho podielové dane idú niekde inde a mne bude pripomienkovať, že čo by som mal ešte spraviť, keď jeho dane idú, neviem, kde do Železovec v konkrétnom prípade a on býva tu a ešte má na mňa nejaké požiadavky, alebo teda na nás všetkých, lebo ja nerozdielujem, ja nenakladám so svojím majetkom. Dobre, tak nech sa páči. Pán primátor povedal, že 6-7 aj ty niekedy poznáš, tak na finančnú správu s ním. Tam sú prví prihlásení. Ale ešte raz, pán kolega, tak to poviem, že niekto príde a keď mu poviem, skús mi to dať na papier, povedz mi, kde má tie byty. Čo mám napísať, že mám podozrenie, že Fero Mrkvička má nejaké byty, no tak to je... Domovy, dvorníci a všetci by sa mali jasno. Áno, veď tam si myslím, že tá miera anonymity, aby bola najmenšia, v prípade s tými ľuďmi, s ktorými chceme spolupracovať, aby sme teda aj cieľene vymysleli ten rezidenčný parkovací systém, lebo toto už potom bude asi zrejme tých ľudí nejakým spôsobom štartovať, keď nebudú mať kde právo zaparkovať nejaké motorové vozidlá, a keď sa ich opýtame, že z akého titulu tam chce parkovať, no tak zistíme, že tam nemá čo robiť, napríklad. Alebo nech sa prihlási na trvalý pobyt a žiaden problém nebude. Takže, dobre, každý dobrý nápad, ja uvítam. Nech sa páči, sme v rozprave ešte. Dobre, pokiaľ nikto už nemá vôľu prihlásiť do diskusie, tak mi dovolte teda, aby som nechal hlasovať o návrhu na uznesenie. Môžeme to teda uzavrieť, že tento návrh otvoríme a nedáme to teraz ako návrh, ale v priebehu roka, keď bude možné rozpočtovým opatrením, lebo skutočne by sme potom nemohli prijať ten návrh, čo máme tam pripravený. Takže súhlas, nemusím teda dávať samostatne. Poprosím vás, bude to teda zaznamenané aj v rámci diskusie, že sme sa o tomto rozprávali, aké to bude možné, takže dovolte, aby som nechal hlasovať o návrhu na uznesenie Všeobecného záväzného nariadenia číslo 4 o určení výšky finančných prostriedkov určených na prevádzku a mzdy, tak ako máte uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a je to bod číslo
11, je to návrh rozpočtu mesta Žarnovica na roky 2019-2021 a prvý materiál k tomuto je odborné stanovisko hlavnej kontrolórky mesta k návrhu rozpočtu. Nech sa páči, pani inžinierka. Takže návrh viacročného programového rozpočtu na roky 2019-2021 bol zverejnený na úradnej tabuli mesta a teda spôsobom obvyklým v súlade so zákonom o obecnom zriadení na 27.11.2018. Pri spracovaní stanoviska som vychádzala z zverejneného návrhu rozpočtu a zároveň zo spracovaných pripomienok zo dňa 4.12.2018 tomuto návrhu. Spracované pripomienky ste dostali pod materiálom. Smerovali len zovnútra vlastne organizácie, čiže boli to pripomienky oddelenia ekonomického a pripomienky mestského podniku služieb Žarnovica. Všetky pripomienky boli akceptované a zapracované do návrhu rozpočtu. Čo sa týka odborného stanoviska, bol tu vlastne preverovaný súlad so zákonmi a súlad vlastne metodického spracovania a jeho odbornej stránky. Čo sa týka súladu so všeobecne záväznými právnymi predpismi, je to bol zistený súlad so zákonom rozpočtových pravidel územnej samosprávy, zákonom rozpočtových pravidel verejnej správy, zákonom obecnom zriadení a ústavným zákonom o rozpočtovej zodpovednosti a ďalšími ustanoveniami zákonov. Nájdete ich vlastne v správe. Ďalej bol zisťovaný aj súlad so všeobecne záväznými nariadeniami mesta a zároveň boli vlastne z týchto všeobecne záväzných nariadení zapracované v návrhu aj zvýšenia, o ktorých ste hlasovali vlastne v predchádzajúcich bodoch. Čo sa týka metodickej správnosti, návrh rozpočtu je spracovaný v súlade s príručkou na zostavenie návrhu rozpočtu verejnej správy na tieto tri rozpočtové roky. Je spracovaný podľa rozpočtovej klasifikácie, teda v súlade s opatrením ministerstva financií a uplatňuje funkčnú klasifikáciu podľa vyhlášky SK KOFOK. Čo sa týka východisiek tvorby návrhu rozpočtu, je zostavený na tri po sebe nasledujúce rozpočtové roky 2019-2020 a 2021. Jeho súčasťou je schválený rozpočet bežného roka a údaje o očakávanej skutočnosti bežného roka. Ďalej údaje o skutočnostiach dosiahnutých v predchádzajúcich rokoch, dvoch rozpočtových rokoch. Viacročný rozpočet sa člení na bežný rozpočet, kapitálové a finančné operácie. Rozpočet obsahuje príjmy aj výdavky, vyjadrené sú aj finančné vzťahy k štátu, ďalej mesta k osobám fyzickým a právnickým, aj k obyvateľom, ktorí teda majú povinnosti plnenia rozpočtu so zákonom, zošujúce záväzne nariadenia a podobne. Ďalej vyjadruje aj finančný vzťah k rozpočtovým organizáciám, teda štyrom rozpočtovým organizáciám a k právnickej osobe založené mestom. A ďalej sú v ňom zohľadnené aj vzťahy finančné k rozpočtom iných obcí. V návrhu rozpočtu sa uvažuje s vyrovnanou bilancovou príjmov a výdavkov, vrátanie finančných operácií, naplnenie rozpočtu príjmov na rok 2019 je navrhované na 5 448 310 eur, to je bez finančných operácií, a zvýšenie, teda nárast tohto rozpočtu oproti predchádzajúcim rokom je z dane z príjmov fyzických osôb. Ďalej sa plánuje zvýšenie dane z nehnuteľnosti, teda ako ste to počuli pri vstupe do VZBN. Zvýšenie príjmov z vlastníctva, tu je to na základe nájomnej zmluvy na zdravotné stredisko v súvislosti s projektom CIS.
Ďalej, zvýšenie poplatkov za predaj služieb, nakoľko od 1.1.2019 v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách mesto je povinné rozpočtovať aj svoju podnikateľskú činnosť. No a zvýšenie kapitálových výdavkov, ktoré sú rozpočtované v súlade s prebiehajúcimi projektami a investičnými akciami mesta. Vo výdavkovej časti rozpočtu sa plánuje s objemom 5 519 480 eur. Nárast týchto výdavkov znovu je to s realizáciou projektov, ktoré v predchádzajúcom dobi podporilo mestské zastupiteľstvo. Rozpočet príjmov prejde v budúcom období po schválení rozpočtu s určitým vývojom a bude to záležať vlastne od naplnenia rozpočtu z daní z príjmov prichádzajúci zo štátneho rozpočtu a prípadne kapitálových príjmov v súvislosti so zrealizovaním nejakých majetkových prevodov. Čo sa týka bežných príjmov, jednou skupinou sú teda daňové príjmy, tie sa plánujú naplniť na 3 2240 eur. A najväčší podiel z nich tvorí výnos dane z príjmov, ktorý sa vlastne z územnej samosprávy poskytuje zo štátneho rozpočtu. No, ďalšou návrh rozpočtu počíta s nárastom príjmov dane z nehnuteľnosti v súlade s všeobecným záväzným nariadením 5/2018 a vlastne ostatné daňové príjmy sú plánované na úrovni predchádzajúceho roka. Čo sa týka nedaňových príjmov, tie sú plánované na 298 150 eur, pomenie, a sú to dane teda z prenajmu bytov, nebytových priestorov, objektov a zariadení pozemkov. A v zmysle sú to aj teda príjmy z uzatvorených zmluv, nájomných alebo poplatky správne a administratívne poplatky. Čo sa týka grantov a transferov, uvažuje sa s dotáciami z rozpočtov jednotlivých rozpočtových kapitol vo výške 1 124 400 eur. Všetky finančné prostriedky sú účelovo viazané a sú teda zúčtovateľné s poskytovateľom. Rozhodujúcou čiastkou transferov je transfer pre základné školy vo výške 982 070 eur. A je to vlastne určené na povinnú školskú dochádzku, pričom teda čiastka je odhadovaná podľa normatívov a počtu žiakov pre 15.9. roku 2018. Očakávajú sa teda ďalšie transfery v priebehu roka na vzdelávacie poukazy, cestovné, strávne a podobne. V prípade teda zmien bude rozpočet v priebehu roku 2019 v súvislosti s týmito príjmami upravovaný. Návrh počíta aj s ďalšími transfermi, ktorými prispieva štát na prenesený výkon štátnej správy a je to vlastne na účel stavebného konania, matriky, životného prostredia a podobne. Príjmy rozpočtových organizácií sú navrhané vo výške 228 640 eur, vychádzajú aj z navrhovaných sadzieb všeobecne záväzného nariadenia. Ich vývoj v predchádzajúcich rokoch nájdete v tabulke v správe. V rozpočtovej organizácie vlastne stávali svoj rozpočet, takže rozpočtujú všetky príjmy a výdavky na všetkých účtoch organizácií, s ktorými teda hospodária. Čo sa týka kapitálových príjmov, tie sú rozpočtované vo výške 794 880 eur a sú to všetko príjmy z transferov už na spomínané investičné projekty, rekonštrukcie materskej školy, regenerácie vnútroblokov, domáce kompostovanie, výstavbu bytov nižšieho štandardu, centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti. Rozpočet príjmov z predaja pozemkov bude v priebehu roka aktualizovaný podľa toho,
ako budú tieto príjmy pribúdať napríklad z vlastníctva majetku, kde sú v niektorých prípadoch pred podpisom zmluvy alebo rozpracované prípady, ktoré boli podporené predchádzajúcom období mestským zastupiteľstvom. Rozpočet výdavkov je zostavený ako programový rozpočet v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Obsahuje 15 programov. V programovom rozpočte je určený zámer programu, podprogramy, zodpovednosť ciele, ako aj porovnanie merateľných ukazovateľov z rokov 2016-17 s návrhom na roky 2019-2021. Rozpočet výdavkov je na zabezpečenie činnosti samosprávy a taktiež sú navrhované výdavky úlohy akcie vo verejnom záujme alebo v prospech rozvoja tohto mesta. A vo výdavkoch sú zapracované, už to tu aj odznelo, zvýšené náklady na osobné výdavky, teda zvýšenie platov vo verejnej správe od 1.1.2019. Bežné výdavky sú rozpočtované vo výške 4 478 790 €, z čoho teda výdavky mesta sú 2 303 190 €. Čo sa týka programu správa mesta 01, výdavky sú plánované na auditorské služby, reprezentančné a členské príspevky v organizáciách, ktorých mesto je členom. Ďalej v programe 02, poskytovanie služieb zákazníkom, tu sú prostriedky alokované vo výške 37 265 € a sú to hlavne prostriedky na činnosť matriky, ktoré sú čiastočne v prínovej časti rozpočtu kryté dotáciou zo štátneho rozpočtu. Slúžia teda na údržbu rozhlasu, vysielacia, vydavateľskej služby a na veterinárne služby, teda ďalšie výdavky. V programe 3, bezpečnosť a verejný poriadok, sú plánované prostriedky pre mestskú políciu, na činnosť teda mestskej polície a na požiarnú ochranu. Najväčšia čiastka je teda na mestskú políciu vo výške 138 755 €. Prevažnú časť týchto prostriedkov tvoria náklady na mzdy, odvody a teda prevádzku. Program 04, odpadové hospodárstvo, už sa tu dnes teda hovorilo dosť k tejto téme, takže nebudem to už rozvádzať. Plánované pre rok 2019 sú tam výdavky vo výške 207 970 € a prevažne sú na najväčšiu čiastku tvorí teda ten zber, zvoz a zneškodňovanie komunálneho odpadu. V tomto programe sú rozpočtované aj výdavky na nakladanie s odpadovými vodami. V programe 05 miestne komunikácie sú plánované výdavky na 209 370 € a sú to výdavky na opravu, údržbu ciest komunikácií a dopravné značenie. Sú tam výdavky na zimnú údržbu ciest, opravu ciest, čistenie mesta a mestských častí a ostatnú údržbu. Sú tu aj rozpočtované výdavky súvisiace s údržbou a s prevádzkou detských a športových ihrisk. V programe 06 prostredie pre život sú rozpočtované výdavky vo výške 92 740 €. Je to na činnosť obecných služieb a sú čiastočné kryté s transferom zo štátneho rozpočtu, z príjmovej časti rozpočtu. Sú tu výdavky na bežnú údržbu cintorína a údržbu verejných priestranstiev a zelene, na kosenie a tak ďalej. V programe 7 verejné osvetlenie sú plánované výdavky na 47 000 €. Hlavne je to na úhradu elektrickej energie, údržbu a opravu verejného osvetlenia. Čo sa týka školstva, v programe 08 školstvo a mládež sú rozpočtované výdavky vo výške 40 220 € a sumu 14 770 € tvorí dotácia pre základnú školu Andrea Kmeťa na činnosť školského klubu detí a centrum voľného času.
a sumu 25 450 eur tvoria výdavky na predprimárne vzdelávanie v materskej škole. Program 09 šport a rekreácia, tu sú pre rok 2019 rozpočtované prostriedky o výške 96 730 eur, z čoho 63 000 eur tvorí čiastka, ktorá je plánovaná mestom na použitie pre športové kluby a rozvoj športu formou dotácií. Sumu 31 230 eur na výdavky prevádzku športového štadióna a teda ďalšie výdavky súvisiace s aktivitami oddelenia kultúry. V programe 10 kultúra a spoločenské aktivity sú rozpočtované výdavky vo výške 194 660 eur, predovšetkým na mzdy, odvody, prevádzku oddelenia kultúry a knižnicu a dotácie spoločenským občianským združeniam a cirkvi. Táto čiastka je 23 500 eur. Na ďalšie aktivity a plánované kultúrne spoločenské podujatia realizované oddelením kultúry je plánovaná čiastka 38 200 eur. A ďalej je tu ešte plánovaná čiastka na činnosť SPOZU. V programe 11 bývanie sú rozpočtované prostriedky súvisiace so starostlivosťou o nájomné byty a kryté sú v príjmovej časti rozpočtu. Čo sa týka programu 12, sociálna pomoc a sociálne služby, objem prostriedkov rozpočtovaný je vo výške 100 110 eur. Najväčšiu čiastku tvorí opatrovateľská služba, ktorú je mesto povinné zabezpečiť svojim občanom a tvorí čiastku do 89 450 eur. Ďalej je tu rozpočtované stravovanie dôchodcov a prevádzka denného centra seniorov a budovy denného centra seniorov. Výdavky, ďalej sú tu ešte aj výdavky na poskytnutie jednorázových pomoci občanom mesta. V programe 14 podporná činnosť je rozpočtovaná výška 1 45 125 eur, sú to prostriedky na mzdy, odvody, činnosť a prevádzku oddelení mesta, hlavného kontrolóra a vedenie mesta, správa budov, údržba nájmu, nájom a služby. Rozpočtované sú aj výdavky transakcií verejného dlhu, teda úroky z úverov a rozpočtované sú prostriedky na poistenie budovy Horného kaštíla. V poslednom programe 15 Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti sú rozpočtované prostriedky o výške 31 500 eur na nájom budovy zdravotného strediska a 6 600 eur a výdavky na služby v súvislosti s mandátnou zmluvou zabezpečujúcou služby mestského podniku služieb Žarnovica vo výške 16 500 eur. A je tu aj rozpočtovaná čiastka na poradenské služby v súvislosti s uvedeným projektom. Bežné výdavky rozpočtových organizácií sú navrhované v celkovej výške 2 175 600 eur. Sú rozpočtované v podprogramoch základná škola 1 083 290 eur. V príjmovej časti rozpočtu sú tieto výdavky kryté normatívom finančných prostriedkov z preneseného výkonu štátnej správy. Ďalej sú to výdavky na materské školy, zrýchlim, lebo sa nám kráti čas, na zúšku a na zariadenia pre zaujímavé vzdelávanie. Od 1.1.2019, ako som už aj povedala, sme povinni rozpočtovať aj podnikateľskú činnosť mesta. Tieto príjmy a výdavky sú na rok 2019 plánované o výšky 1000 eur, čiže je to nepatrná čiastka a aj výnos z nich, teda vlastne po zdanení nie je veľká čiastka, ale v prípade, že by mesto plánovalo podnikateľskú činnosť rozšíriť a príjem z týchto a výdaj z týchto prostriedkov by bol vyšší, by som navrhovala, aby tieto výdavky a príjmy boli, aby tieto výdavky boli rozpočtované v osobitnom programe.
Čo sa týka kapitálových výdavkov, nebudem to znovu opakovať, sú to výdavky súvisiace s realizovanými projektmi a sú rozpočtované vo výške 1 040 690 eur. Kapitálové výdavky rozpočtových organizácií nie sú plánované, avšak je možné ich podľa potreby v priebehu roku 2019 aj po rozdelení prostriedkov z záverečného účtu meniť rozpočtovými opatreniami. Možno si tieto kapitálové výdavky vyžiadajú pripravované zmeny v stravovaní žiakov základnej školy od 1. septembra 2019, kde možno, že bude nutné posilniť školskú jedáleň a kuchňu. Teda rozpočet finančných operácií. Príjmové finančné operácie sa plánujú zapojiť vo výške 65 810 eur a plánuje sa zapojenie finančných prostriedkov z prijatého úveru vo výške 180 000 eur. Čo sa týka výdavkov, budú v roku 2019 hradené splátky istenie úverov zo štátneho fondu rozvoja bývania a ďalších úverov na rekonštrukciu kaštieľa, horného kaštieľa. Výsledok hospodárenia bežný rozpočet je zostavený ako prebytkový, kapitálový rozpočet je zostavený ako schodkový. Na krytie schodku kapitálového rozpočtu sú zapojené prostriedky z finančných prostriedkov zostatku minulých rokov a bežný rozpočet. Navrhovaný rozpočet mesta na rok 2019 vrátane finančných operácií je nastavený ako vyrovnaný, čím je vlastne splnená požiadavka zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Takže konštatujem, že po preverení náležitostí a obsahu viacročného programového rozpočtu na rok 2019-2021 je spracovaný v súlade so zákonom a teda spĺňa všetky náležitosti. Ďakujem pekne, vzhľadom na to, že sa nám blíži koniec kapacity záznamného zariadenia, musím vyhlásiť krátku 10 minútovú prestávku, pretože už pred 10 minútami žiavizovali ostáva len 5 minút, takže neviem, či sme už aj mimo záznamu nie. Takže budeme pokračovať po krátkej prestávke, dobre? Takže poprosím vás, prihlásim krátku. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.